Ja som vyrastala v predstave Sisi, ako ju poznáme z filmu z Romy Schneider, taká tá romantická ťuťu, ňuňu, ktorá tam furt na tých koníkoch sa niekde to a... Všetko pekné. Všetko také cukríkové. No a ona vlastne, mala som možnosť čo to o nej naštudovať a dá sa povedať, že je to veľmi, veľmi vzdialené táto romantická predstava od bytosti Sisi. A čo ťa na jej živote tak najviac fascinovalo, šokovalo, prekvapilo? Veľmi, veľmi veľa vecí. Napríklad ona mala strašne zlé zuby a ona vôbec nerozprávala. To sme nemohli hrať, bohužiaľ, lebo to by veľa z toho diváci nemali. Ale ona rozprávala iba takto, aby nikomu neukazovala, že vlastne aký má chrust. A ako sa smiala? Veľmi potichu. No tak aj boli vtedy tie vejáre a všeli, čo sa dalo. A prešla denne 50-60 kilometrov. Chodila, veľmi veľa chodila. Ale asi nemala na sebe tepláčiky. Nemala tepláčiky, veď to ešte v tých róbach šialených. Ale zase na druhej strane si hovorím, že no dobré, ale keď nemáš čo robiť, akože fakt, že nemáš čo robiť, tak čo budeš robiť? Budeš chodiť 50 kilometrov, jasné. Alebo sa česať, alebo niečo si prosto... Jasné. Nejakú akože zmyslu... A čo najďalej, aby nevideli tvoje zuby. No? Akože tak... Ale ona mala aj vlasy, hovorí sa, že vraj až po pety. Ty tam máš scénu, kde ich máš teda nejak nadrobené. Neviem si to predstaviť presne, lebo tie vlasy sú tak strašne ťažké, že žiť s týmto prosto každý deň to muselo byť neuveriteľne náročné prosto pre celú krčnú chrbticu aj pre všetko. Ale zase sa vraciam k tomu, že keď nemáš čo robiť, tak sa aj 3 hodiny češeš. Ale veď ona sa nečesala, hádam sama, veď to sa nedočešeš sa. No tak to nie, ale tak zasa ona, jak cvičila, tak by sa zohla, ale mala na to svojich ľudí určite. Áno, no ona aj cvičila, aj sa veľa tak starala o svoj vzhľad. V tomto ste vy nejaké podobné? No, určite nie. Nie? V tom smere, že nie, že by som sa nestarala o svoj vzhľad, vzhľadom na to, že som konfrontovaná s pohľadom divákov a nechcem im pôsobiť za každým iba nepríjemné situácie, tak by bolo dobré, aby človek vyšiel akože viac menej upravený, pretože sa to tak očakáva. Aj sa to očakáva, aj bohužiaľ, akože reálne nepatrím k tým ženám, ktoré sa ráno zobudia a sú prirodzene krásne. Nie, chvála Bohu, vôbec ja som si myslela. Vôbec nie.